Hoci bolo ich manželstvo spokojné. Chlapi sú obyčajní sedci. Rozmýšľajú tým, čo majú v nohaviciach a nie tým, čo majú v hlave. Miro sa ho rozhodol. Odmietam žiť bez intimného života so svojou manželkou. A ja odmietam žiť s takým intimným životom, ako ho chceš ty. Radikálne ukončiť. Som zdravý mladý chlap, ja potrebujem svoju manželku cítiť, zdravý, vnímať. Zdravý mladý, chorý. Môj manžel je strašne nenasytný. Ty si normálna, zdravá, 28-ročná baba a ty sa správaš ako nejaká panna. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Jojke.